řeší další problémy, tentokrát s přerozdělováním filmových peněz. Například práce na československé pohádce Kovář z Podlesí musela být kvůli finančním neschodám zastavena. Hlavně se totiž neví, kam se podělí peníze ze slovenské koprodukce. Mala to být netradičná rozprávka o boji dobra a zla. Místo toho se ale bojuje o peniaze. Slovenský producent Milan Stráňava získal na film od STV 300 tisíc eur, teda viac ako 7 miliónov korún. Na natáčanie ale dodnes nedal ani cent. Financovanie projektu na strane hlavného producenta podľa nášho názoru sa stalo problematickým a tým pádom my sme nechceli ísť do nejakého rizika. V tej chvíli vlastne byl projekt zafinancovaný asi z 80%, pravdou je, že nebyl 100%, ale byli sme rozhodnutí pohádku natočiť a prípadne odložiť postprodukci a dosehnať peníze. Lenže natáčanie nakoniec ani nezačalo. Stráňava si však napriek tomu u STV už minulý rok prácu na filme vyfakturoval. Tisíce eur išli na neexistujúce kulisy, kostýmy a údajnú prácu Stráňavu a jeho partnerov, vrátane českého režiséra Jiřího Chlumského. Stráňava tvrdí, že peniaze má stále na účte. Tieto faktúry, ktoré tu sú uvedené, ktoré ste uviedli, tie neboli zrealizované? Tie boli zrealizované, ale boli zrealizované tak, aby boli vratné. Mám podezření, že pan Stráňava, můj scénář, zneužil k tomu, aby zdefraudoval peníze slovenské televize. Podvod a spreneveru signalizujú aj výsledky kontroly, ktoré vo veci robilo ministerstvo kultúry. Televízia však trestné oznámenie podať nemieni. Aké konkrétne kroky podnikne vedenie televízie, nechce povedať. Odmietlo nám poskytnúť akékoľvek dokumenty. Dokonca existenciu Stráňavovho vyučtovania, o ktoré sa opierame v reportáži, poprelo. Čo to znamená pre Kovářa z Podlesí, je nejasné. Zdá sa ale, že napriek scenáru nakoniec asi dobre neskončí. Ondřej Moravec a Olga Baková, Česká televízia.